Díky cenám Neuron jsem měl možnost udělat rozhovory s 8 laureáty a laureátkami o vědě, myšlení, naději i budoucnosti. Dívejte se dál a inspirujte se. Dalším laureátem ceny nadačního fondu Neuron pro nadějné vědce je Gabriel Demo, strukturní biolog. Dobrý den. Dobrý den. Vy zkoumáte bakteriemi a viry napadené buňky, molekulární detaily. Já bych předpokládal, vy mě to buď potvrďte nebo vyvraťte, jestli třeba období pandemie zvýšilo zájem o váš obor. Určitě ano. Vzhledem na to, že jedna časť nášho výskumu sa naozaj zaoberá vírusovými infekciami. My samozrejme sa nezaoberáme týmito závažnými vírusovými infekciami, ale určite ten záujem sa obrovským spôsobom zvýšil už len z toho dôvodu, že vlastne ten základný výskum nám môže dopomôcť proste napríklad k aplikáciám, ako napríklad vlastne vyliečiť tieto vírusové ochorenia alebo ako proti ním bojovať. Co by se možná lidé mohli od viru odnést? Co bychom se mohli naučit? Když tak pozorujete ty videa, říkáte si, tady je nějaká lekce. Je to určitě... Toto je velmi dobrá otázka. Já bych se povedal, že keďže vírusy pochádzají z toho biologického světa, z kterého pochádzame aj my, myslím si, že by nás mali učit nějaké pokore vlastně k tomu světu. Vo svojej podstate vlastne byť pokorný, byť rešpektujúci vlastne ten daný svet, odkiaľ my všetci vlastne pochádzame. Samozrejme, vírusy sú pre nás veľmi nebezpečné, pretože spôsobujú závažné ochorenia u ľudí a preto by sme mali vytvoriť maximum podmienok preto, aby sme boli schopní proti ním bojovať potom ďalej. V čem má vaše práce potenciál pomoci lidem? Jak konkrétne potom v praxi môže byť aplikovaný výsledek toho vašeho výskumu? Rozumiem. A vlastne u nás to najdôležitejšie, ako som povedal, vlastne je to, že ide o základný výskum, takže my vlastne nevytvárame žiadne liečiva alebo medikáciu na to, aby sme vlastne vyliečili tieto vírusové ochorenia. Ale vlastne ten náš výskum sa zaoberá mechanizmami, ako k tomu dochádza a tak ďalej a pozeráme sa do obrovských detailov. A na základe tých detailov my budeme následne vedieť rozlíšiť, ktoré lieky by mali fungovať, ktoré lieky by nemali fungovať. A toto je vlastne tá informácia pre ten aplikovaný výskum, ktorý dokáže potom syntetizovať tieto lieky na liečbu týchto vírusových ochorení. No, vy jste strávil zároveň i několik let v zahraničí. Jste na University of Massachusetts a na stážích taky v jiných městech evropských. Mě by zajímalo, jak moc je pro vědce tahle zkušenost důležitá. Já si myslím, že je velmi důležitá. Už len z toho důvodu, že zaprvé určitě vám to prinesie větší rozhled. A to nehovorím teda o vedeckom svete, ale svete ako celku, ako tak. Pretože vám to rozšíri rôzne názory, stretnete sa s rôznymi kultúrami a začnete chápať, prečo možno niektoré kultúry rozmýšľajú takým spôsobom, prečo niektoré kultúry rozmýšľajú iným spôsobom. Ale samozrejme pre nás ako pre vedcov si myslím, že je to veľmi dôležité aj z toho vedeckého pohľadu, pretože sa dostávate do kontaktu s know-how, ktoré vy vlastne neviete, neovládate ho povedzme počas vášho doktorandského štúdia alebo počas vášho magisterského štúdia. A keď odídete do toho zahraničia, tak sa ho naučíte. Snažíte sa ho naučiť najlepšie, ako len viete. A potom, povedzme, to nejakým spôsobom vrátiť tomu svetu, čo ste sa vlastne naučili. A povedzme, ako v mojom prípade, napríklad sa vrátiť naspäť a založiť labák a vlastne sledovať tieto mechanizmy. Jaké to pro vás je teďka vlastne to know-how předávať zase dál? Dalším? Je to pre mňa obrovsky dôležité. Ja som sa vlastne na moju alma mater vrátil z toho dôvodu, pretože som presvedčený, že tá univerzita, ktorá ma vychovala, jej musím vrátiť niečo naspäť nejakým spôsobom. A pre mňa ako poslanie vedca je vo svojej podstate predávať tie informácie ďalej mladým generáciám, ktoré dokážu potom posúvať tú budúcnosť a ten svet ďalej. A to je pre mňa to najväčšie, tá najväčšia časť toho, čo by sme my vlastne mali robiť. Science.
Kdybyste měl možná zaměřit pozornost víc do budoucnosti, kouknout se před nás, možná trochu hádat, co nás bude čekat, co vidíte jako největší výzvu pro obecně lidstvo? Největší výzvu do budoucna pre mňa osobně, samozřejmě, vždy bude ľudstvo spieť proste k nejakému technologickému pokroku, ktorý posúva to ľudstvo proste ďalej. Ale myslím si, že do budúcna si musíme uvedomiť hodnotu sveta ako takého. To znamená, že si myslím, že musí existovať určitý spôsob nejaká rovnováha v tomto. Ale jednoznačne, tak ako sme prežili obdobie, ťažké obdobie covidu, ako prežívame momentálne ťažké obdobia v súčasnom svete, ja si myslím, že ľudstvo sa vždy dokáže adekvátne prispôsobiť danej situácii a posunúť sa vpred. Hmm. A to si myslím, že to v budúcnosti bude zohrávať obrovskú úlohu. Takže je to i něco, v čem spatřujete trochu naději v té adaptabilitě. Mhm. Ještě jedna věc mě zajímá, ať už v práci nebo mimo ní, jak funguje vaše mysl, jak přemýšlíte, v jakých momentech se cítíte nejvíce inspirován, nejvíce ponořen do toho, co děláte? Já se osobně přiznám, že já mám nejradšej diskusie so svojimi lidmi. To znamená, že keď vlastně ku mne prídu na rozhovor, väčšinou je to rozhovor jeden na jedného, a ukazujú mi teda výsledky, ktoré dosiahli v priebehu týždňa, a potom sa rozprúdi taká tá vedecká debata. A mám strašne rád hlavne ľudí, ktorí sú enormne zanietení pre tú vedu. To znamená, že vlastne oni majú radi to, čo robia. A pre mňa tieto diskusie sú aj svetlom do budúcnosti. Pre mňa je veľmi dôležité vybrať ľudí do týmu takých, ktorí vlastne sú ochotní diskutovať, rozširovať si svoje znalosti a vlastne sa venovať takému tomu brainstormingu. Určite som veľmi rád napríklad v momentoch, kedy máme napríklad lab meetingy všetci a rozprúdi sa úplne nádherná diskusia na nejaký jeden projekt a tá diskusia vlastne trvá 15-30 minút. Mm-hmm. Ale vo svojej podstate vlastne nájdeme niekoľko bodov, ktorým by sme sa mohli ďalej venovať a ako by sme mohli rozširovať vlastne náš výskum. Mm. A toto je, myslím, základom každého jedného vedeckého oboru byť nadšený pre tú vedu, ale byť zvedavý. Mm. Byť zvedavý a objavovať proste ďalej a ďalej a ďalej. Gabriel Demo, ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.